Krásny, krásny večer. Ahojte, Ktorí nás pekný pozerajú večer. a tým, ktorí nás pozerajú zo záznamu, tak pekné dobré ráno, pekný obed, pekný deň, pekný týždeň, pekné všetko. No, že Nádi, že prečo sme sa tu vlastne dneska takto stretli? No, aby sme priblížili všetko, čo a ako to celé funguje, tá naša kampaň v prvom rade a potom prípadne na nejaké otázky odpovedali. Jasné. No, a my sme tu vlastne s tým zámerom, že vytvárame s Naďkou Suchanovou a kolekciu spoločnú. Je to naša spoločná prvá kolekcia. Vidíš, nazývame ju prvá, takže možno bude aj druhá, aj tretia, aj štvrtá. A hlavne je to teraz naše také spoločné dielo. Nazvali sme ju Afrika. A ona je spoločná, ideme vám povedať, že v čom, potom čo v nej nájdete, ako si ju dokážete objednať, čím je výnimočná a ako dlho bude trvať kampaň, no a také nejaké základné body, aby ste mali v tom trošku prehľad. Takže toto video slúži v podstate ako taký aj mikronávod na to, aby ste sa vedeli zorientovať v tej našej kampani. No ale akože asi dám ti, Nadi, ja takú otázočku, aby sme to otvorili, že my sme ju nazvali našu kolekciu, je to módna kolekcia, my sme obidve módne dizajnérky. A ako by si sa ty vlastne špecifikovala? Čo si ty, módna návrhárka, módna dizajnérka? Čo vlastne o sebe ty hovoríš? V podstate za každým mi príde niečo iné, ale tak ani by som to nechcela nejako špecifikovať. Proste mám svoju módnu značku. A tým, že človek robí okolo toho všetko v tej malej módnej značke, tak by som sa nešpecifikovala len na dizajnerku alebo návrhárku. Takže taká ownerka módnej značky slovenskej. Realizátorka. Realizátorka. Všetko dokopy. A rozumiem. A povedz mi prosím ťa, ako ty dlho sa venuješ tvojej móde? To ešte poďme na úvod, potom predstavíme aj mňa a povieme si, že prečo to teda tvoríme takto spoločne. Tak ja vlastne tvorím od detstva, ale nejak tak vážnejšie, alebo teda pre druhých ľudí sa tomu venujem 6 rokov, asi by sa dalo povedať. Takže takto. Áno, ty máš tvoju vlastne, pre teba, pre tvoju tvorbu je niečo špecifické a to by si teda mohla povedať teraz, že ako by si možno zadefinovala tvoju tvorbu teraz aktuálne, ako ju máš, lebo však ona sa nejako vyvíja, že čím by sme ťa mohli poznať, že toto je pre teba špecifické? Neviem, či je to pre mňa špecifické, ale hlavne ja si zakladám na tom, že hľadám nejaké kvalitné materiály. Čiže oni vlastne musia byť tie materiály niečím špecifické a teda hlavne tým, že sú buď nejakým spôsobom jemné, alebo sú, samozrejme musia byť kvalitné, sú to prírodné materiály z väčšej časti a sú od európskych dodávateľov, tiež v podstate momentálne sú to všetky. Takže ide mi hlavne o tú lokálnosť, o tú kvalitu a o takú tú výnimočnosť. A potom vlastne tieto materiály z nich tvorím úplne, dalo by sa povedať, na bežné nosenie modely, ako sú nejaké trička, topy, košele, nohavice a tak. Ja Takže v podstate sú to také na bežné nosenie, ale výnimočné sú to kvalitou a tým prepracovaním. Uh-huh. A my často robíme spolu tzv. Ochutnávku alebo nejaký taký deň pre ženy, kedy nás môžu aj teba, aj mňa vidieť a práve to vlastne akoby ohmatať a ochutnať a naozaj, že mnohé vlastne povedia, že tá kvalita toho, keď si oblečuje tvoje veci, je veľmi vysoká už len v tom, ako sa v tom cítia, hej, v tom materiáli. A zároveň ty máš v špecifické to, že používaš jednofarebné materiály, okrem pásikov. Aj bodiek, aj bodky už boli. Aj bodiek, máš pravdu. Ja keď vzory, tak naozaj také ty klasik, pásik, bodka, možno, že nejaké geometrické a tak. Určite budú teraz aj kvety, ktoré budú na šatke. A tento vzor bude špecifický tým, že to už môžem prezradiť, že to bude autorský dizajn od dizajnerky
tu predstavíš potom ty. Mhm. Takže tento vzor sa vlastne teraz bude v tejto kolekcii a bude vlastne na tých šatkách a uvidíme možno, že neskôr aj na niečom inom. Áno, áno, my sme rozmýšľali, že ho potom možno pretransformujeme aj práve do nejakých tých látok, ktorých vieme ušiť, či už sukňu, šaty, topy a tak ďalej. No, ďakujem ti veľmi pekne za tvoje predstavenie. To je, keby si ťa ľudia náhodou nepoznali, ja si myslím, že ale mnohé ženy, ktoré nás sledujú, už vnímajú teba a tvoju tvorbu. A mnohé nás už aj videli osobne, zažili osobne, obidve. No a keď sa mám predstaviť ja, tak ja som tiež vlastne neviem niekedy, že čo mám povedať, že čo som ja v tej modnej ako keby časti môjho ja. Som modný tvorca, modný dizajner. Ja hovorím, že ja tvorím na osobnosť tej danej ženy. Snažím sa, aby tie modely boli dokonca že jedinečné v tom, že ich existuje len jeden jediný kus, maximálne dva. A teda, aby tá žena hlavne vlastne akoby osobnosťou ladila s tými šatami. Ale netvorím iba šaty, lebo toto si častokrát niektorí myslia, že ja vytváram iba šaty, ale tvorím takisto aj iné kusy odevov a povieme si o chvíľku, ktoré sme vlastne pripravili do tej našej spoločnej kolekcie Afrika. Moja tvorba je takmer, ja hovorím, že som sa s tým už narodila, ale určite, že keďže som mala aj inú prácu dlhé roky, tak môžem povedať, že úplne aktívne v zmysle, že mám stále klientky, je to možno 6, 7, 8 rokov, čo môžem povedať, že je to také, že hobby plus aj ma to akoby živí, hej, šťastí. Že takto to vlastne mám. Teraz sa tomu venujem naplno. A keď som pred rokom aj niečo mala jednu vlastne akciu, kde som ťa pozvala, tak sme sa tak my dve nejako spoznali a poviem pravdu, že už ani neviem, ako to vzniklo, lebo to nebolo, že ten jeden deň, keď sme si sadli my dve na kávu a povedali, že dnes je ten deň, kedy začneme spolupracovať, že ono to akoby vzniklo tak nejako akoby plynule. Priebežne a plynule, no. Priebežne a plynule a ja som tomu naozaj veľmi rada a keď sa ma náhodou niekto opýta, či si rozumieme, tak ja môžem povedať úplne úprimne, že áno. A ja si myslím, že si rozumieme, asi sme tak do toho dozreli, že do tej nejakej spolupráce a aj tá spolupráca sa vyvíja postupne, hej? Že takto cítiš to aj ty? Hej, samozrejme. Že sa nám tak akože sa aj tak otvárame jedna druhej a potom vlastne sa otvárajú aj tie príležitosti. Hej, myslím, že sa vieme tak navzájom doplňať a vlastne, áno. A vlastne tá naša móda, tá naša tvorba, pretože ja som si dnes dala presne naschvál niečo, čo som ja sama vytvorila, že tam väčšinou tie moje látky, ktoré ja používam, sú vzorované a to je také možno to špecifické aj pri tej mojej tvorbe, že veľmi málo kedy používam jednofarebné látky. Nie, že by som ich nechcela používať, ale skôr to vidím na tých ženách v tých viacfarebných a dokonca kombinujem aj dve látky naraz na jednom odeve, a ktoré sa doplňajú, tak to je také, ako by som povedala, špecifické pre mňa. No a keby som mala povedať, že kedy bol ten deň, kedy sme vymysleli Afriku, to tiež úplne neviem. No, však to bolo tiež také priebežné. Áno. Ja som mala nejakú predstavu o niečom, čo by som chcela spraviť. Sme sa o tom debatili, tebe sa to tiež zapáčilo. Tak sme si povedali, že pôjdeme teda do toho a postupne sa z toho vyvinulo to, že to bude v podstate niečo africké v tom zmysle, že ty si tam nájdeš to svoje, čo sa týka tých vzorov a ja si tam zase nájdem to svoje, čo sa týka tých nejakých tých neutrálnych farieb a takých tých klasickejších v podstate odevov, ktoré sú tie nadčasové. Také, ktoré sa dajú nosiť, že... A dajú sa kombinovať aj s tými vzorovanými, samozrejme. Áno. Zámer našej Afriky je práve to, aby to, čo vytvárame, čiže prvý taký bod, aby ste chápali, že my sme v tom dve spolu a každá vytvárame do tej našej Afriky to svoje vlastné. Áno, ale zároveň bude to veľmi krásne vidieť, keď to budeme už fotiť a keď bude záverečná butiková prehliadka, že ako sa to vlastne doplňa tvoje nohavice s mojou bomberkou alebo s môjim kimonom, moje šaty s tvojim nejakým kabátikom a podobne a na to sa veľmi teším, hej.
A keď sa niekto, keby možno niekto čakal, že ako to je veľmi, veľmi za tým, čo je veľmi fundované, neviem aké skryté, že prečo Afrika, tak my sme to naozaj len tak proste pocitili a povedali si, že áno, že to proste je s nami, to rezonujú s nami tie farby, tie vzory. Potom už sme za tým nachádzali, myslím si, že keď sme išli do hĺbky, aj to, že proste je tam púšť, je tam určitá sloboda, je tam nejaká, akoby, že tá farebnosť, tie emócie, vášeň, hudba, že sme išli do tých potom afrických tancov, išli sme do safari, kde sme videli rôznorodosť, zelenie zvierat, všetkého, že potom nás to až začalo vcucávať tá téma a išli sme a nachádzali sme vlastne hĺbku tej témy, ale myslím, že ten prvý akože moment, že Afrika, že proste to sa neskladalo na nejakej hlbokej úvahe. A to je No super. samozrejme, ono to bolo aj o tej potrebe priniesť nejaký ten štýl, alebo teda nejaká tá téma nosná a tým pádom sa to potom tak nejak vyskladalo. Hej, presne tak. No a túžba, že kolekcia, lebo kolekcia vlastne je o tom, že má presné pripravené kúsky modné a my tu v podstate povieme, že máme takú netradičnú kolekciu, ktorú ideme teraz vytvárať, že Nadi. Pretože že netradičná je v tom, že my vám teraz povieme, aké kúsky si v nej môžete vybrať. A tvoríme len pre ženy. Ešte tak, aby som zopakovala. Akože ženské modely, tak by som povedala. Dobre, nie pre ženy, ženské modely. Ale vy si, ako si vyberiete ten kúsok, tak potom, čo sa s tým ďalej deje, a Katka Vravcová nám píše akorát, že ľudské krásne šaty. Katka, dovolila som si. Musím povedať, že tieto šaty patria Katke, už sú hotové, na odovzdanie pripravené a ja som si ich dneska takto požičala na naše liveko. No a tak sa vrátim teda k tomu, že kolekcia je presné kusky, ale pritom budú akože šťastie personalizované. Tak poďme najskôr mrknúť na to, Nadi, že dnes, ešte povedzme, že dnes máme iba slovné vyjadrenia, ale teším sa na to liveko na budúce, pretože tam už poukazujeme vzory látok a aj troška strihy a možno bude niečo ako pripravené ušité. Tak Nadi, ktoré si vybrala ty, ktoré sú v ponuke a už aj tu dole máte pod našim livekom je link na stránku cez Donio, tam si to viete už zatiaľ všetko pozerať, tak ktoré vlastne si kúsky môžu od teba, Nadi, ženy povyberať? No, takže ja som to poňala takto. Strašne dlho som chcela vytvoriť overall, takže to je taká v podstate ako keby novinka v mojej ponuke. A keďže sme v tej Afrike, do Afriky určite, ale určite patrí safari štýl. Takže ja to budem celé ponímať v tom, že to bude pripomínať, budú tam tie prvky toho safari štýlu, čiže nejaké väčšie vrecká, rôzne kovové prácky, alebo teda gombíky, či už prírodné, alebo také kovové. Takže budú to tie prírodné materiály ako bavlna, taká pevný bavlnený tvíl, lán alebo tencel. Ten je teraz veľmi taký, povedala by som, že už aj populárny, ale populárny je z toho hľadiska, že je veľmi ekologický. A je to fakt veľmi, veľmi perfektný materiál na leto. Takže odbočila som k materiálom, vrátim sa k tomu overallu, takže overall bude v podstate v takej bermudovej dĺžke, čo je tak nejak nad kolena, okolo kolien. Na tom linku vidíte nejaký vizuál, ktorý je taký ilustračný, čiže nemusí úplne presne tak vyzerať, ale pre predstavu, že asi aké vrecká, aký bude ten asi zhruba rukáv a tak ďalej. A sú tam dve farby vybraté, tie sa ešte tiež budú doľaďovať, takže čo sa týka toho overallu, alebo teda aj ostatných tých kúskov, ak si teda vyberiete túto odmenu, tak následne, keď už budeme mať teda zoznam tých podporovateľov, vás kontaktujeme a doladíme veľkosť, doladíme ten materiál, teda, ktorý nakoniec bude v ponuke a farbu, teda aká bude v ponuke. Všetky farby budú zemité, biela,
hnedá, olivová, kaki, bežová, čiže takéto tie z toho viac menej, z toho safari štýlu, aby to tam bolo takto nejako dodržané. Nadia, bojím sa, že ten overall budem chcieť od teba aj ja a nielen ten overall, ale všetko, čo tam máš, takže si to budeme navzájom asi nejako vymieňať. Vyzerá úplne nádherne. Uvidíte ho, keď si kliknite na to naše Donio a tam má vlastne aj krásny návrh a zajtra, myslím si, že zajtra ho dávaš asi na LinkedIn, že? Ten návrh, aby bol videný v poste. Hej, chcela by som to zajtra stihnúť. Dobre, a vlastne pri tých ostatných to tak zostručním, čiže tie materiály som spomenula, z čoho budú, takže potom tam budú nohavice, ktoré budú dlhé, tie budú lanové, takže určite budú v bielej farbe, druhú farbu ešte zvažujem, či bude bordová alebo nejaká iná, nejaká možno, že bežová. Potom tam bude jeden taký top, ten bude určite z tencelu a ten tencel bude krásny, padavý, taký pololesklý, naozaj veľmi elegantný. Bude to jednoduchý model, ktorý viete naozaj či už k sukni alebo k nohaviciam. A potom tam bude taká bunda, blazer, športové sako, neviem tomu úplne presne definovať ten názov. Znova bude to mať nejaké vrecká hore, dole, opasky, ktoré sú vlastne z tých materiálov, z ktorého sú tie modely, sú v podstate pri niektorých modeloch a tie sú perfektným doplnkom, pretože zvýraznia tú siluetu, tú ženskú postavu. A napriek tomu, že tieto modely možno, že budú evokovať také, nie sú to šaty, čiže vlastne nie je to úplne taký ten typický ženský model, ale to zvýraznenie toho pásu tam určite bude a určite to bude pôsobiť veľmi pekne ženský. A posledný model budú šaty, tie budú také nejak pod kolená, čiže taká, alebo do polilítok by som skôr definovala, taká midi dĺžka, budú viac menej ačkového strihu, čiže opäť, keď sa k tomu dá ten opasok, tak to bude krásne ženské a budú s krátkym rukavom, alebo teda s takými padnutými ramenami, nejaký stojačík, večkový výstrih alebo niečo také. Čiže všetko to budú také klasické, jednoduché modely, ale budú perfektne prepracované, či už tam bude nejaké štepovanie pekné, a aby to bolo také naozaj, že tip-top. Aby to bol kúsok, ktorý naozaj si budete niekoľko sezón obliekať a budete vedieť, že tá investícia bola dobrá. Tak keď si to človek oblečie veľakrát, tak už keď si to takto vyrátame, tak tá investícia je určite dobrá a hlavne keď to svedčí. A ďakujem. A ja vlastne poviem za seba ten materiál, tie látky máme vlastne veľmi rovnaké a podobné, čiže to asi by som sa len opakovala. Pre nás je určite obidve veľmi dôležité, aby tá látka bola kvalitná a zároveň aj teda akože dosť prírodná. To znamená, že fakt, že ten lán, bavlna, tencel, to sú všetko prírodné látky a preto sme vybrali aj potom na šatku, ktorú vlastne máme pre vás pripravenú hot wrap a tam sme to zvážovali, že či teda ísť do hot wrapu alebo nie, predsa len ten hot wrap je materiál, ktorý je veľmi kvalitný, ale aj drahší, ale sme si povedali, že to nám stojí za to, pretože toto, keď si človek dá na hlavu, tak to proste hlava v tom dýcha a v každom, my nazývame tie materiály, že sú zdravé pre vaše telo, aby to bolo jasné, hej? A tak to aj myslíme. No a čo som ja teda pripravila? Ja tam mám pripravené šaty, mám tam pripravenú sukňu, mám tam pripravené kimono šaty, hej, akokoľvek si to teda dáme na seba. Mám tam pripravené bomberku. A bomberka je vlastne taká časť tiež ako doplnok, ktorý si môžeme dať k tým šatám, môžeme si ju dať k tvojim nohaviciam, môžeme si dať k tvojmu overalu, môžeme si dať k mojej sukni, takže vlastne veľmi krásne sa to dá vyskladávať. A teraz normálne som až, že to je asi všetko, že? Len tieto 4 veci tam ja mám. Hej, ty tam máš 4, ja mám 5, no. Tak toto máme. A som sa rozbehla, až ma to zastavilo, že sú to 4 veci. Ešte, aby sme upresnili, tak tie šatky, je to limitka, ich tam 10 a rozdelili sme to tak, že pre prvých 10, ale v podstate tých, ktoré máme tie produkty, ty to máš pre šaty, 5 šiat a ja tu mám pre 2 tie blazere a 3 overaly. Takže aby to bolo tak upresnené.
Musím teda povedať, že už vieme, kto prvú šatku bude mať ku svojim šatám. Je to práve Katka, ktorá nám teraz píše v komente, pretože tá je úplne prvá, ktorá si cez Donio dnes objednala pre seba šaty Afrika. Ďakujem krásne, Katka, dokonca my sme už aj komunikovali o látke. A tak teda vlastne prejdem k tomu, že ako to vlastne, čo znamená to personalizovanejšie, to, čo si aj ty vlastne popísala, tak u mňa je to podobne, ako si ty povedala. My máme potom zoznam vás, ktorí si objednáte ten svoj kúsok. V podstate vy si objednávate, že viete, že je to napríklad kimono. Hej, alebo že sú to šaty. Pre moje veci a pre moju tvorbu je práve typické, alebo bude typické v rámci Afriky, že ja budem používať aj veľa volánov, hej, určite na šaty, na sukňu, že to bude také voľné, že to bude mať tú ženskosť a vzdušnosť. A keď si to teda objednáte, tak takisto okrem veľkosti, ktorú s vami budem potom následne konzultujem s vami výber látok a snažím sa vlastne konzultovať s vami na to, aký strih sa mi na vás páči. To znamená, že ideme do šiat dlhých, ale aby boli tie dlhé šaty pre vás, či už budú voľnejšie, či už budú obťahnuté, či už budú s dlhým rukavom, s kratším rukavom, tak to všetko vlastne akoby skôr personalizovanie sa ja konzultujem. A to je to čaro toho, že spoznať nás je potrebné a tie, ktoré nás nepoznáte, aby ste vedeli, čo my vlastne všetko pre vás dokážeme urobiť. A ako to dokážeme ako vyčarovať. No a ja by som ešte, ak teda, neviem, že či ešte volá, čo teda máš také. A ešte som vlastne chcela ako keby povedať aj tú pointu toho celého, že prečo sme si vybrali aj takto, že ideme robiť tú kampaň cez Donio a vôbec cez teda takýto crowdfundingový projekt, tak je aj to, že dobre poznáte nás, objednávate si naše produkty, či už u mňa cez e-shop, alebo teda u Ľudsky takto priamo. Boli ste na niektorých eventoch, ale je mnoho žien, teda, ktoré nielenže teda nepoznajú nás, ale nepoznajú celkovo slovenské módne značky, slovenské lokálne značky, možno málo vedia o udržateľnej móde, málo vedia o tom pozadí, ako sa na Slovensku tvorí, ako fungujú tieto malé značky. Takže túto platformu sme si v podstate vybrali aj kvôli tomu, že aby sa to povedomie dostalo aj ďalej, aby naozaj sme troška priblížili ten proces, tú transparentnosť tej výroby, že sa to teda vyrába u nás na Slovensku, sa to šije, či už je to u nás v našich malých dielničkách, alebo teda za pomoci iných krajčírok, ktoré nám pomáhajú. Takže to je asi aj tá dôležitá pointa toho celého. Áno, ďakujem za doplnenie, ďakujem pekne. A druhá ako keby taká vec, ktorú som aj ja avizovala, alebo píšem ja už pri tom, že ďalší zámer je, že komunikácia, okrem toho, že túžba vytvoriť to prioritne, vytvoriť to pre vás, že nám to proste robí ohromnú radosť. To je úplne to najviac hore. Hej? A potom je samozrejme to, že aby ste sa to dostalo k vám, zároveň Donio pre nás jedna platforma, kde nám akoby to nahrádza nejakú formu e-shopu, kde vlastne Naďkine a moje veci viete mať pod jednou strechou. A to, že sme to dali ako keby spoločne, to je vlastne o spolupráci. A pre mňa celkovo v mojom ako keby terajšom podnikaní a terajšom mojom živote, ja v tom vidím veľký význam spolupracovať. Myslím si, že ja sama dokážem určite veľa, ale pokiaľ som spojení s niekým iným, v túto chvíľu to vidím so ženami, inými, ktorí sú veľmi šikovné, okrem Naďky, tu ako my dve, ako sme spoločne, tu poznáte spoluprácu s inými ženami, ktoré sú veľmi šikovné, o ktorých vám budeme rozprávať. Čiže to, čo Nadi teraz si hovorila, spoznať ten proces, že my vlastne tu zároveň akoby edukujeme alebo ukazujeme alebo odhalujeme, čo všetko je za tým, keď tvoríte nejakú kolekciu, keď tvoríte nejaký projekt, tvoríte v tomto prípade kolekciu módnu, čiže od objednávok, látok, po to,
ako to teda ideme dávať vonku cez naše ambasádorky, kto za tým všetko stojí, od fotografky, od tých žien, ktoré s nami už dlho spolupracujú v rámci vždy úpravy pri fotení, či už je to make-up alebo sú to vlasy. Potom od ďalších spolupracujúcich žien, ktoré budeme postupne tu dávať. Jedna je určite Zuzka Krenželáková a to je vlastne tá dáma, ktorá má značku Gratiola a ktorá tvorí autorskú svoju grafiku na našu hodvábnu šatku. To sme si vybrali práve zámerne pretože je to ďalšia šikovná slovenská tvorkyňa, ktorá žije v Košiciach, robí úžasné veci, je veľmi šikovná v tom, čo robí a tá grafika bude vlastne s africkou tematikou a práve zajtra ráno dávam k nej post. Môžete vidieť, ako tá šatka bude vyzerať, bude súčasťou len našej kolekcie a bude tvorená len pre nás dve, čo je vlastne pre nás veľká podsta. Myslím, že inak o Zuzke ešte budete o pár rokov alebo možno 2-3 roky naozaj, že veľmi počuť na Slovensku. A potom máme iné ženy, s ktorými budeme spolupracovať, či už nám akoby tvoria kabelky, ktoré budú na butikové prehliadke, šiltovky, ktoré budú na butikové prehliadke, baby, ktoré nám budú akoby požičiavať topánky, ktoré budú na butikové prehliadke, ktoré tam budú mať prezentáciu svojich vín, takže my už máme poprepájených toľko žien spolu s nami a ešte len začíname. A teda to chcem povedať, že jeden z takých ďalších zámerov je komunikácia, že spolupráca je podľa mňa veľmi kľúčová a tá nás posúva veľmi ďaleko. Hej, presne tak. Je to obrovská podpora, keď sa takto navzájom spojíme a myslím si, že toto je tiež jedna z vecí, ktoré toto celé doplňajú, celý ten zámer. Tak. No a veľmi dôležitá vec, ktorú sme vám chceli vlastne dnes ešte zazdieľať, je, že naozaj ten link, ktorý máme teraz pod našim rozhovorom, cez ten link sa dostávate práve na platformu Donio a ja už som mala dneska 2 osobné stretnutia, kde sa ma dámy pýtali, že akým spôsobom to funguje, tak ako si tam vlastne majú zorientovať, ako sa tam vybrať. Tak poslúži vám k tomu poprvé aj post, keby ste si všimli, ktorý som dnes dala na LinkedIne, tak tam je taký akože nahovorený návod. Áno, presne tak. Videonávod, ako sa tam viete zorientovať, ale v podstate je to že veľmi jednoduché. Stačí, keď sa tam kliknete, to je asi každému jasné. Následne vidíte tam Naďkinu a moju ponuku, ktoré si viete vybrať, ale si to zaplatíte. Tým spôsobom ste súčasťou vzniku našej módnej kolekcie a následne my vás vlastne budeme kontaktovať. Náš, ale prvotný, akože my v rámci tejto našej kampane máme viaceré míľniky. Prvý míľnik a na čo slúžia tí míľniky, to je taký ešte dôležitý bod, ktorý vám zdelíme. Prvý míľnik je v výške 2000 eur. A je to pre nás preto dôležité ako keby mať, preto vás vyzývame k tomu, že pokiaľ nás sledujete, máte nás radi, túžite, a to ja viem, lebo však niektoré ženy nám písali a dokonca v tých príspevkoch, ktoré už tam dnes máme, si to môžeme aj pozrieť o chvíľku, píšu krásne normálne aj slova, že Nadi, držím ti palce, alebo že dámy, tvoríte krásnu módu, idem vás podporiť, za čo veľmi krásne ďakujeme. Takže prvý míľnik pre nás znamená, že objednávame materiál, začíname vyrábať základné prototypy, ktoré potom fotíme na našich ambasádorkách o 2,5 týždňa, o 3 týždne a ktoré potom vlastne fyzicky už môžete vidieť. Takže aby sa začala zhmotňovať celá kolekcia, je pre nás dôležité práve mať tento rozhovor spoločný a dať vám aj túto informáciu, aby ste nás podporovali. A podporiť nás môžete aj iným spôsobom, to môžeš možno ty, Nadi, povedať. Podporiť nás môžete aj len tak, sme to nazvali. Čiže je tam možnosť podpory bez teda takejto veľkej odmeny, ako sú tieto naše modely. Je to 25-eurová podpora, ale za to dostanete malý darček. Sú to 2 gumičky s odbytkou látok z našich teda materiálov, ktoré teda ušijeme my.
Áno, áno. A s krásnou ďakovnou kartičkou. A potom je tam ďalšia podpora tiež len tak, tá je bez darčeku a tá začína od sumy 5 €. Takže takto to je. A potom sú už tie odmeny, o ktorých sme hovorili. Áno, o ktorých sme hovorili. A ak sa minú By tie som, limity, áno, ešte by som dodala, že kampaň trvá 42 dní, dneska už je prvý, už áno, skoro. Takže ešte 41 dní a naozaj ten prvý milník je pre nás veľmi dôležitý, aby sa v podstate naplnil čo najskôr, aby sme čo najskôr mohli tie prvé modely, teda nakúpiť ten materiál a prvé modely našiť, aby čo najskôr teda ste ho videli. tak A tak. a troška si skáčeme do rečí, lebo pochopte prosím vás, že my sme trošku aj nervózne a zároveň sa veľmi tešíme a zároveň tá túžba to zhmotniť je tak veľká, že sa sústredíme na to najdôležitejšie, čo vám zdeliť. A ja teda poviem, že máme z toho prvého milníka k terajšej minúte 445 € z prvého milníka, ktorý je 2000 €. Za čo veľmi krásne ďakujeme aj za konkrétnu objednávku, ktorá tam je, aj za dobrovoľné príspevky, či už s darčekom alebo bez darčeka. Veľmi si to všetko vážime. Tie dobrovoľné príspevky, ktoré slúžia práve na to, aby sme potom mohli vlastne akoby zaplatiť celý ten stav, ktorý je či už je to okolo fotenia ambasádoriek, od prenájmu ateliéru, fotografka, vizážistka, úprava vlasov, natočenie videí, publikovanie a prenájom priestorov potom následne na butikovú prehliadku. Takže všetko máme transparentne a veľmi pekne by som povedala prehľadne naozaj napísané, keby ste chceli vlastne si to prečítať, je práve na tom Doniu. Čiže nie je tam len o to, že čo si kúpite a niečo o nás, ale naozaj my tam vlastne máme veľmi poctivo rozpísané všetky položky a za čo veľmi pekne ďakujeme určite aj pri konzultáciách, ktoré nám Donio dalo. Prešli sme si 2 veľkými konzultáciami s Donio, ktorí nám povedali, ako to najlepšie urobiť, takže veríme, že to bude veľmi prehľadné a transparentné. No a čo asi teraz k tomu viacej dodať, Nádi? No tak čo? Tak už len sa pustiť do No, tak šitia. už len to, že keď máte akékoľvek otázky, tak či mne alebo ľudské do správy, do komentov, kdekoľvek sa kľudne pýtajte. Vôbec sa nemusíte báť, že by bola niečo otázka akože od veci alebo čo, takže čokoľvek. A Áno. veľmi radi odpovieme, pretože je toho naozaj veľa. Je to niečo nové podľa mňa, asi pre mnohých. A úplne chápem, že nemusí to byť úplne všetko jasné, takže naozaj čokoľvek sa pýtajte. Áno. Áno, presne preto, že objednávate si niečo, čo ešte ako keby nevidíte zhmotnené, čiže šťastie je tam veľmi dôležité poznať nás alebo byť pripravený na to, že bude to super. No a vlastne zárukou toho, že to bude super, sme proste my dve. A za tým si myslím, že stojíme obidve. Tak čo? Je to pravda. Ja si za tým stojím. Ja určite. Presne tak, presne tak. No a čaká vás spolu s nami 6 týždňov, kde vám budeme veľmi veľa o tejto Afrike rozprávať, budeme vám o nej veľa rozprávať, budeme vám veľa videí dávať. Peťka Kubány mi píše, že mám tam dať aj úryvky videí, ako vytvárame, šijeme, veď to je že nielen vidieť výsledný produkt, ale vidieť, čo je za tým a možno tak aj podporiť niekoho iného, že je môže tvoriť na tom Slovensku. A dá sa to určite. Takže Nadia, nám držím palce, ale akože veľmi sa na to teším a hlavne akože určite urobíme tú Afriku. Už ju vlastne robíme, lebo už ju začíname tvoriť, šiť, už je nakreslená. Takže dámy, sme tu pre vás, tešíme sa na všetko. A ďakujeme pekne, že nás sledujete a aj tým nás podporujete. Že nám komentujete, že nám lajkujete a keď ešte prezdielate, tak to bude ešte super. Tešíme sa. Ďakujeme pekne a pekný večer. Krásny večer. Ahojte.